Čaute, ja som Gangster Cool a vítam vás u prvého dielu, kde ideme na jahody. Mal som sa tu stretnúť s kamarátom, ale, no nie že ale, už je tu predo mnou, ako no vy nevidíte, ale teraz vám ho ukážem. Takže toto je Gangster Cat. Nazdar. Nazdar. Čau. Tak a vyhliadli sme si dom, kde je veľa jahôd. To je zatiaľ prvý. Ďalšie, aspoň ešte dva, vám treba nájsť. Takže tento diel sa bude volať mapovanie oblasti, dáme tomu. Tak a ideme na to. Skáďal začíname. Tak musíme sa stadiel. To poďme. Takže ideme. Dávaj pozor, ty by na mňa nevidel. A ale pojďme vôbec na pladné jaglantáty. Vystrčený stále hore. Ležíme v pohode. On šprintuje, už musím mať, jo? Ok, to bude. Viem, tá kamera sa trochu hýbe. Zatiaľ tu nikto není, takže máme čisto. Takže toto je prvé. Kde sme došli? Otvoriť aj toto. No. Skúsme to otvoriť. Neviem, ako sa to otvára. Okienko. Poďme to pozrieť. Tu dnes to drží v strede. Takto obídeme a pôjdeme toto. Poďme na to. Tu máme jahody. Jahody. Tam krásne jahodky. Jaj. Už sa na ne teším. Poď. Otváraj. Do von. Iba hej. A ty si to neotvoril. Trošku otváranie pre Gangstera Cat. Tak. Neviem, ti to nejde. No, zastaté to je. Počkaj, idem. Akorát sliepky. Ja Takže môžeme vidieť fungový traktorík. môžete vidieť. Tu na ňom aj brzdy. Všetko máme. Kým nepoje šet. Tak zaradujeme jednotku. Pomed. A do dvojky. Nič nie je. Takže ja som von, mapujem okolie. Tak. Teraz ideme po tejto tu cestičke hore. Nie, nechod tam, po tu. Mali by sme pokračovať týmto. Vyzerá to tak. Poď. Jahoda. Drbaj na jahody, hýbaj. Hore, poď. Takže prvú oblasť máme zmapovanú. Už sme ju mali skôr, ale predsa len tam boli tie jahody umiestnené. A tu sú ďalšie. Ďalšie jahody. Zázrak. Iba head. No nič, nechávame ho tu. Vracame sa akože dá sa povedať, že na spánon a ideme na ďalšie mapovanie. To musíme preliesť. Tu není nič. Musíme preliesť. Sú zemiaky, ticho. Ale tam ďalej. Musíme to preliesť aj dozadu. Tam je hrách. A viničky. Daj pozor. Na čo? Na psov. Nejaký. Ja neviem. No. Tam asi nič nebude. Psi akurát. Tak, máme ďalšie zmapované. Tu môžeme vidieť maliny. Ktoré sa oberú. Jak milo do Tak tu je to tak kráva. kvitnú. Ja, nie je to. Nič tam není. Tak ale bož tu treba. Diera v Otvorme to. plote. Poďme ďalej. Ideme dnu? Neviem. Nech to ide. Dole. To, kde? Nech to na bicykli. Ach, to sa poserem. Ďalší. Poď. Mohol by som sa nich strieľať, ale by to kúsok bolelo. Nie, ticho. Neviem, asi to nevidíte, ale tu Gangster Cat našiel vec, ktorá by nás... dobrú vec,
Tora, keby sme tam vošli, tak nás môže prezradiť, takže gratulujeme, level vyššie. A pokračujeme ďalej. Ako sme sa dostali na lúku, ktorá je pokosená. Je to čisté. Poď, tu. Utekaj! Pupla! Ja som prezradil nás. Cool, môžeme tam, môžeme. Môžeme. Tam, vidíš? Musíme pokračovať, aj keď to je prehľada. Utek bicyklom, ticho. Stoj! Musíme preliesť po tomu cintorínu. Videli nás dole! Kto? Rujček, Ten videl už aj mňa. sme prezradený. Tým pískaš kračaj. Musíme ďalej. Vediem cestu. Na cintorín? Musíme si to zmapovať, nie? Zmapované máme, viem, že tam je cintorín. Ale nie tam, ako to tam všetko býva. Mapovať nám treba jahody a hrach a to tie veci. A nie tam cintorín. Musíme ísť po Prebehni na druhú stranu. 3, Stoj. 4, Vidím jahody? Alebo sa mi to len zdá. Takže gangsterka je posratý a už uteká. jahody, áno. Jahody, ale jak sa k ním dostať? Nebude to až len také ľahké. Nejaké deti. Aj ty si dieťa. Sa bojíš. Musíme tam ísť hneď. Ja sa bojím toho psa. A oviec sa bojíš? No tak neviem, tak ideme to okam. Adam, dole! Tetka, do lásku.